Ajajaj. Tebe drbe? No tak. Čo sa stalo? Á, diamant! Tak niečo tu To je je dobré. pičovin. A to jebem. Už sa ukludni! Lebo ťa dám do roštu, ty svinia. Taká jedna kačacia. Aha, pozri čo tu je. Ja mám niečo lepšie. Máte co srať, No si čo našli, kokoti. máte co srať. Ahoj, niggers! A všetci štyria poďme teraz. Počkajte, že keď ja zajebe bombardíro krokodila. Lombíny kuzíny. Chalani. Tým číslor. Máčica, sráčica. Lingangu. Ty starý Jebko! Starý kokot! Buj! Aje! Aje! On ma nepočul. Tušovi to je iba range. A tu není. Iba sprint, health. Počkaj! Dobre. Za tebou má to Olivero, poď sem, rýchlo, poď sem. Pozri čo tam je, pozri. Oh shit, to vidíš. To si minul sprint? Oh, Na toto som si minul To som sprint? posral. Kto tam je? Černoch. Tak. Som utekal. Pozrite sa za sebou. No skoč. Čo robíš? Toto je retard. On prežil, ne? Nejde do ryti. Počkaj, ja ti pomôžem. To nejde dole. Nejde do ryti do žabu. No, chod sa pozrieť, Oliver, že kto tam je. Kto tam je? Kto tam je? Kto tam je? Kto tam je? Tu je nejaký akvárium, Batušina. Oliver, pozri sa, kto tam je, v tých dverách, pozri sa tam, kto tam je. No, chod sa pozrieť, kto tam je. Čo robí? Poď, zabij ho! Tak nie je to... Nie, si postav sa! Ja nechcem postaviť. Ja to jebe. Ale skoro som ho zabil toho čuraka. Bla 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 Čo ti
Čo na jebe, čo ti jebe, na to jebe, ti jebe, na kem ti to jebe. Ježiš, ježiš, ja som debil, ja som sa netrafil! Ja som sa netrafil s tou gulou! Yes, dobre, dobre. Yes! Neberte mi to, ja som Prestaň. jedný. Vy ste mať cigáni, ty kokos. Však každý si zobral jednu staminu, čo? Ja som si nič nezobral. Dobre, ja som toto sú cigáni. Ty si zobral stolkový health, mať 50. Obyčajný cigán, nejpraje na mňa, ty fialový chudák. Zasratý. Ty si zobral staminu a health. Staminu a health. Box, ráno. Dobre, ty fialový, on vyzeráš jak žalúď. No, ja mám jedine silu, tak to mi nezožerte, prosím. Dobre. Ja som si všetko zobral, ja som si kúpil healthy cigán a zase si mi ho zožral, ja som to videl, ty obyčajný cigán fialový. Som si ho kúpil ja. No ja som si ho kúpil. Však... Čo si na... Jaký bait? To vás nabejtil. Nie, to je taký... Kde je tá jeho hlava? Bábo, to sú ode bombardíro krokodil, tí žebráci. Okej, to bol win-win. Tralalero, tralala. Choďte do piče! Jasne, to jebe, túto skurvenú hru, čo ti jebe. Der mafia ťa zabila. Trošku že hlava. A ja som piči, no paráda.